Dobrý deň, dámy a pánové, a dneska, keď som hral, mi padol jackpot 8 sushi, ale nemám to natočené, mám natočený iba kúsok, kde mi padali extra lot, crazy lot a tak ďalej, vlastne paverky a skin a môžem vám to rovno ukázať a zahráme si aj za tú postavu, na ktorú mi padol skin. No, padala mi Wasabi paprika na Boa, potom na Greya, máme tu ďalší extra hot. Kámo, padla mi samozrejme aj na Leona, ktorú som ešte nemal, a padol mi skin na Greya Wanderer, neviem, niečo také, Grey. Potom pin a player ikonka na Greya. Potom som mal Rare Star Drop, kde v ňom bolo úplne nič a mal som to ešte jedno sushi, čo som troška zle natočil, ale to nevadí. Mal som tam potom dve sushi a jednu wasabi paverku na, myslím, že Mistra Pího to bolo, keď si dobre pamätám. A áno, a potom ešte myslím, že PowerPointy som tam mal, keď sa nemýlim. Áno, a to už by bol koniec a ešte som mal Rare Star Drop a tam mi padlo 50 coinov. Tak dávam si Greya a môžeme sa vrhnúť rovno na solo a potom si môžeme zahrať aj duo a potom ešte uvidíme, čo ďalej. Tak. Bude mať troška slabú hlasitosť, ale to nevadí. Tak zase si to troška stíšime, ako to už u mňa na kanále je troška tak zvykom, že takto komentujem bez tej hlasitosti, aby ste mali zreteľné odo mňa prínos, aby ste vedeli, čo rozprávam. Teraz, inak to je mega pekný, tie strely, vidíte? Teraz radšej to nebudem strieľať, aby to ten Bon neukradol, alebo Charlie. Inak Charlie v poslednej dobe sa mi zdá, že keď za ňu už až tak veľa ľudí nehrá. A už som napríklad akože možno aj pol roka nestretol, že Bonnie, tu už som nestretol 3 roky asi. Ten Bon mi asi zoberie, ten Power Cube, to mi nevadí, ja ho možno ešte zabijem. Ja zabijem Boa, kamo poď, zabijeme ho. A je dole. No, tak to sa mu úplne nepodarilo. Sice zomrel, ale zomrel som aj ja. Ja mám exit. Kamo, ten Grey úplne leží na zemi, že co sa stalo? Ale plusové trofeje, to je dobré. Tak môžeme si ísť teraz zahrať duo, inak by ste nevedeli, tak som aj predtým natáčal videjko s Onihantom a peknú animáciu má navyše. Kľudne si môžete pozrieť aj to videjko, kde som dával posledný level Onihantu a tak ďalej. Tak teraz, tak toto nie sú asi boti, ale mám teammatea Finxa. Škoda, že nemá Wasabi paverku, to je neskutočné. Ale Grey neviem, či je dobrý na toto duo a solo, ale nie je podľa mňa dobre skôr na 3v3, pretože čestky ničí asi na 5 rán. Mám AFK Finxa, aha, tak nič. Ja som si myslel, že už je AFK. Nevadí, tak zničíme druhú bedňu. Oni sa zabili navzájom, to je dobré. Takže budem mať 3 free power cubky, hen to už môžem nadamižovať, to si bery zničím. Počkáme na teammate, to určite robte aj vy. Určite čakajte na teammate, kým sa respawne, pretože budete to mať obidvaja tým pádom, keď to zoberete až potom neskôr. Idem sa pozrieť, či to ten Berry náhodou nezničil. No, zničil to, to znamená, že už to má. 4 týmy sme furt. Inak, keď mávam gadgetu, keby my neviem ani, čo je gadgeta na Greya, myslím, že to, že bude to, že on si pritiahne toho hráča aj cez steny, ale to si nie som istý. Veď to o chvíľku možno aj zistíme, keď si... Alebo, viete čo? Zahráme si Training Grounds teraz, keď zomrieme. Počkaj, nie, ja už nemám teammate, to je zlé. Zraj. Grey, zraj. No, mňa zabije by... Ten Crow má koľko powerov, mi môžete vysvetliť? 10 Bavrov, tak to som kúkt. Pozdravme, to stihnem... Na čo som sa portal, to neviem. To bolo asi inštinktívne, som dal ulti. No, tak môžeme sa pozrieť asi do Training Rounds, keďže tam si ho môžeme pozrieť. No kde mám Greya? Tu hore, myslím, že hej, tu je vedľa Shadea. Tak dávam Training Rounds a... Inak keď ma zapínate Training Round, tak to Bravo teraz, čo sa vám ukáže, mne podľa mňa je strašne tam dlho na tej obrazovke. Teraz musíme sa aspoň aj trafiť. No, dáva solid, no nie až taký, inak... Toto je... čo to je? Prečo to všade hádže?
to je buď Star Powerka, alebo neviem, čo to je. Ale musím uznať, je to mega pekné. On tu môže mať viac tých teleportov. To je dobré. Ale musím uznať, je to pekné, veľmi pekné. Akože hen tam, čo sa otvorí tá brána do v podstate nejakej veci. Ale to sa mi mega páči, že všetkých priťahuje. Až na to, že to nemusí byť také OP, pretože keď pritiahneš všetkých, či len pritiahneš 5 Edgarov, tak ťa to zabije. Teraz ešte skúsim. No, pekné. No, dobré to je. Tak, môžeme to exitnúť. Tak, toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa. Čus!